Prečo je také veľmi dôležité mať dobrý a zdravý vzťah so svojou mamou? Pretože mama je prvá žena, ktorú stretneme v našom živote. Je to prvá ženská energia, s ktorou prichádzame do kontaktu a je pre nás veľmi určujúca. Tak ako vnímame mamu, tak vnímame všetky ženy vo svojom živote, vrátane seba a svojich dcér. Preto je veľmi dôležité to, ako svoju mamu vnímame. Ak sme voči nej kritické a hodnotíme ju nejakým spôsobom, tak v podstate takto isto pristupujeme aj k sebe, aj k tým svojim blízkym ženám, ktoré máme rady. A zároveň si nedovolujeme byť ženou, pretože byť ženou rovná sa byť moja mama a to ja radšej nechcem. Ja radšej nebudem ženou len, aby som nebola ako moja mama, pretože mám voči tej mame častokrát predsudky. Druhý extrém je, ak mám pocit, že tá mama bola fakt bohyňa, bola svetová a ja nikdy nedosiahnem tú jej úroveň a ani sa o to radšej nejdem pokúšať, pretože nikdy nebudem ako moja mama. Ani toto nie je dobré, pretože každá žena má všetky vlastnosti, aké si len spomeniete. Každá z nás dokáže byť milá, nežná, láskavá, tolerantná, ale aj mrchá. Dokáže byť toxická, každá z nás dokáže byť závisláčka. Každá z nás to v sebe proste má. Máme celú škálu týchto vlastností, je len na nás, ktoré si vyberieme a ktoré chceme aktivovať, ktoré chceme žiť. Čím viacej niektoré odmietame a potláčame, tým viacej sa nám v tom našom živote prejavujú, tým viacej sa takou ženou stávame. Poď to zmeniť. Poď byť inou. Poď urobiť poriadok aj vo svojej rodovej línii, pretože keď nevieš, odkiaľ prichádzaš, alebo to popieráš a odmietáš, tak nevieš ani vytvoriť dobrý základ pre svojich potomkov, pretože tie korene, to, odkiaľ pochádzame, je pre našu budúcnosť a pre našich potomkov veľmi dôležité. Tejto téme sa veľmi podrobne venujem v Šlabikári vedomej ženy, kde sa venujeme aj mame, aj otcovi, aj celej rodovej línii. A tento program začína už 25. februára, je trojmesačný, môžeš sa pridať už teraz, link nájdeš v popise alebo v komentári, prípadne mi napíš a ja ti rada pošlem viacej informácií. Poď zlepšiť svoj vzťah so svojou mamou, aby si mala lepšie vzťahy aj sama so sebou.